Bábkové predstavenie Konôbka malo završiť súbor detských predstavení v parku Jozefa Miloslava Hurbana. Nakoniec sa ale odohralo priamo v divadelku Galéria. Vlastne po roku teraz rozbiehame znova takú tú šnúru, že predstavení, kedy by sme chceli predviesť nové inscenácie alebo novú inscenáciu. Táto inscenácia mala byť premiérovaná minulý rok. Takže pripravili sme si rozprávku Konôbka. Je to od Eleny Čepčekovej. Dúfam, že sa deťom bude páčiť. Tak teraz momentálne tú inscenáciu robí 14 ľudí, 6 vodičov a 8 čítačov. Semiačko, konopné semiačko, aspoň to požujem. A nezjem ho, gazdovať treba začať ísť málo. Keď semiačko zasadím, vyrastie konopa a na nej 100 takýchto semiačok. Je to rozprávka o konôbke, vlastne o chudobnom deduškovi, ktorý našiel zrnko a vyberač daní ho prinútil košelu a konôbka ho zachráni a pomôže mu. Bábkoherecký súbor uvidíme už onedlho na prvom ročníku Festivalu židovskej kultúry s predstavením Eliášovej husle. Radovan Masár, Televízia Pohoda.